Dom slovenskej kultúry v Bekerskej Čabe vznikol v roku 1996. Čabianska organizácia Slovákov ako krajanský spolok získala tento dom, presnejšie pôvodný prízemný dom, ako dar od mestskej samosprávy Bekerskej Čaby s účelom, aby v ňom vytvorila priestory pre slovenskú kultúru. Vtedy sme sa snažili získať peniaze z maďarských vládnych zdrojov, takisto aj slovenská vláda prispela s 2 miliónmi korunami k rekonštrukcii domu a získali sme aj od istej holandskej nadácii peniaze na tento účel. Spravili sme prestavbu a nadstavbu tohto domu. Odvtedy teda slúži strojitou funkciou verejnosti nielen miestnej slovenskej, ale aj neslovenskej, teda väčšinovej. Tri funkcie, základné funkcie sú na prvom mieste, spomeniem, pretože je najdôležitejšia funkcia a služby poskytované miestnej slovenskej komunite. Stretávajú sa tu rôzne spolky, ktoré sa snažia uchovať zo slovenskej kultúry, pôvodnej slovenskej kultúry na Dolniakoch niečo, kde si ľudia precvičujú slovenčinu, kde sa venujú hudbe a takisto aj užitočnému tráveniu voľného času. Druhá funkcia je nemenej dôležitá, sú to na poschodí vytvorené hosťovské izby, ktoré prenajímame. Môžem to zdôrazňovať tu i preto, lebo vďaka týmto priestorom sme, tak povediac, relatívne sebestační, pretože podporu od maďarského štátu a ani od miestnej samosprávy takýmto pádom na fungovanie domu a na prevádzku domu neodoberáme. Ešte v tomto istom objekte máme zariadenú slovenskú reštauráciu, ktorá pracuje teraz prenajatá, teda neprevádzkujeme ju my. Aby som sa vrátila k hlavnej činnosti a základnej činnosti a k podstate nášho spolkového života, okrem rozvoja, uchovávania slovenskej kultúry a slovenského jazyka sa venujeme aj venujeme sa aj sprostredkovaniu slovenských kultúrnych hodnôt, teda hodnôt slovenskej národnej kultúry. Pretože pokladáme za dôležité, aby väčšinové obyvateľstvo, teda maďarské obyvateľstvo, získalo pravdivé informácie o tom, že slovenský národ je v čom vyspelý. Našou základnou zásadou, ktorou sa riadíme, je komunikácia s každým a spolupráca s každým. Teda kontaktovanie sa a spolupráca, partnerstvo. S partnerským spôsobom udržiavame kontakty so Slovákmi v Maďarsku, so Slovákmi za hranicami, a to v prvom rade v štátoch na Dolnej zemi, ale takisto so Slovákmi na Slovensku, no a prakticky s každým. Tu v meste a v Župe máme veľmi dobré partnerské vzťahy s väčšinovým národom, respektíve s jeho inštitúciami a takisto aj samosprávami, ktoré nám vychádzajú v ústrety. Partnerstvo spomeniem aj najdôležitejšie naše partnerstva na Slovensku, kde spolupracujeme s rôznymi miestnymi samosprávami, s miestnymi odbormi Matice slovenskej, ale takisto aj so všetkými spolkami, kultúrnymi ustanovizňami a kultúrnymi telesami, ktoré sa na nás obrátia s takouto žiadosťou alebo podávajú pomocnú ruku, za ktorú im aj